Nadka sa pýta, že, ahoj Martin, hovoríš, že vzťahy sú najdôležitejšie pre existenciu. Ako mám chápať, že postupne prichádzam o všetky vzťahy? Ľudia ma nechápu, čo chcem vyjadriť, mám problém s komunikáciou. No toto je veľmi časté. My keď sme v nejakom stave vedomia a teraz nejakým spôsobom rozmýšľame, nejako sa cítime, pozeráme sa cez tú myseľ nejakým spôsobom na ten svet, tak na začiatku si rozumieme s ľuďmi okolo seba, pretože sme na ako keby podobnej vlnovej dĺžke, ako keď máme frekvencie radiostanice. Tak si môžeme predstaviť, že náš stav vedomia a to, ako zmýšľame, ako fungujeme, máme ako nejakú radiostanicu tú frekvenciu a teraz keď my začneme počúvať samých seba, začneme trošku viac rozumieť tomu životu, tomu svetu, tak zrazu sa začne meniť aj naozaj náš stav vedomia postupne a my začíname počúvať samých seba a teraz nie až tak tú mysel, tie naučené vzorce správania, ktoré nám napríklad dovtedy hovorili, že no, aby som bol ako s ľuďmi a aby som nemal nejaký pocit, že som sám, tak sa prispôsobujem prostrediu a okoliu, a zatlačam ten vnútorný pocit. A naučil som sa ho postupne tak zatlačať, že vlastne skôr ma zaujímajú len ľudia v okolí, to čo chcú oni odo mňa, takže si s nimi rozumiem a podobne. Ale keď ja začínam postupne sa venovať sebe a začínam cítiť, že čo ja skutočne chcem, Teraz prestávam počúvať tie naučené vzorce zmýšľania v tej mysli, všetko z toho prostredia, že sa musím snažiť niekomu zapáčiť a podobne, že sa musím snažiť a tak ďalej. A prirodzene, čím viac začínam počúvať seba, tak tým menej si začínam rozumieť s ľuďmi, s ktorými som si dovtedy rozumel v úvodzovkách, Len preto, lebo ten môj stav, vedom ja teraz, jak, ja som ako keby, jak som spomínal tie rádiofrekvencie, tie, tie stanice, tak ja vyslovene naozaj som na inej frekvencii. A teraz tá moja frekvencia s tou frekvenciou, kde som bol predtým, sa míňajú. I will try in your language. Lebo sa v našom stave vedomia posúvame na inú úroveň. To znamená, že máme potom prechodové obdobie. Mám teraz aj známeho kamaráta, ktorý rozbehal dlhé roky firmu, veľmi veľa času aj peňazí do toho investoval a má veľa kolegov, s ktorými to spoločne vytvorili a majú kopu, kopu zamestnancov. No a on sa dostával postupne až do takého stavu, do vyhoreťa. Hej, on jednoducho vracal, on nebol schopný jesť, lebo stále to telo vyťažovalo a dávalo do takého obrovského stresu, že to telo sa nedokázalo regenerovať a dávalo mu to potom najavo, že spomal, zastav sa, to sa nedá. On riešil denne 100-150 telefonátov a strašne veľa to stále robil a neukludnil sa. Tak ja som ho postupne všetko začal učiť, začal dýchať, uvádzať to telo do kľudu, začal veciam rozumieť a začal počúvať seba. A tým, ak začal počúvať seba, tak sa mu presne začalo diať to, že jednoducho si prestáva rozumieť s tými kolegami, s ktorými si rozumel od vysokej školy a založili tú firmu. A oni mu normálne začali hovoriť, že je blázon, že mu asi preplo, že je nejaký divný, že sa s ním nedá baviť a že ho chcú poslať na psychiatriu. A mne to bolo vtipné kvôli tomu, lebo sa ma vždy pýtal, že či to teda robí dobre. Že či to je správna cesta a ja mu vravím, bolo ti dobre doteraz, hej? Však si videl, že si bol na vyhorete, že ti bolo úplne zle, že, že si nemohol už ani jesť a stále si bol rozklepaný. On mal normálne už stresové tyky. To je sranda to sledovať na ľuďoch, ktorí stále sú proste v tom, že chcú dosahovať a musí a ešte viac stihnúť a pritlačiť a ešte si pridať. Tak postupne sa to naozaj musí prejaviť na tom zdravotnom stave a keď v tom človek zotrvá, tak sa naozaj všetko rúca potom v tom živote. Takže aj u neho to vidím a tam ide o to, že my musíme byť ochotní a pochopiť, že naozaj to prostredie, to okolie tí ľudia, s ktorými sme boli, tak je v poriadku ich pustiť. A my sa nemôžeme snažiť napríklad ani zmeniť ich. Môžeme im tiež ukázať cestu, môžeme im povedať, že áno, toto a toto a toto mi pomohlo a takýmto spôsobom. A ak chcú a majú záujem, tak môžu ísť s nami. Môžeme si to predstaviť, že náš život najprv, že sme v studni, a teraz sme tam s nejakými ľuďmi. A teraz my začneme stúpať v stave vedomia vyššie, to znamená, že sa začneme dostávať zo studne von, až postupne môžeme z nej výjsť a zistujeme, že ten svet je iný, že je krajší, že je nádherný, že to není také, ako to bolo v tej studni. Tým, že začneme vlastne cítiť v sebe a začneme sa počúvať, tak stúpame z tej studne von. A teraz tí ľudia, ktorí sú v tej studni, tak my môžeme hodiť lano, môžeme im pomôcť, ale keď oni nechcú ísť von, tak my už nemôžeme ísť za nimi naspäť. Takže my to začneme cítiť, že sa nemôžeme začať znovu prispôsobovať tomu prostrediu. Že už sa nemôžeme prispôsobovať tým ľuďom len kvôli tomu, aby sme si s nimi rozumeli. Lebo vtedy sa práve keď sa o to snažíme, tak sa tým, že už sme začali byť citlivejší a začíname cítiť čo my chceme a do toho tá myseľ začne používať ten starý vzorec, rôzne vzorce a začneme premýšľať nad tým, či to robíme dobre, či to nerobíme zle. A tie zvyky toho, že chceme zotrvať v tých vzťahoch, nás potom sa to začne biť. Ta myseľ s tým pocitom. Takže vnútro nám hovorí jednu vec a myseľ nám hovorí inú vec. A keď tam dávame tú myseľ do toho, tak sa to práve bije. To znamená, že naše vnútro nám hovorí, že to čo si naučený z tej mysle, tie staré vzorce správania, to, to naučené, tie zvyky, ako si myslíme, že čo by sme mali a nemali robiť, tak keď to nie je v súlade s tou prírodzenosťou v nás, tak my to začneme cítiť ako tie nepriaznevé emócie. Čiže tie nám dávajú najavo, že tie staré vzorce zmýšľania, že tie staré zvyky, že to ako sme boli naučení fungovať, nie je v poriadku. A keď si to my celé rozmýšľame nad tým, že možno by sme do toho išli, tým horšie sa cítime, lebo sa to v nás začne byť ten vnútorný pocit, počom naozaj túžime a potom, čo je naučená mysel, ten zvyk. Takže čím väčší rozpor tam je a čím viac sa snažíme sa vraciať do toho a premýšľať nad tým a rozoberať to, tak tým v podstate sa postupne aj horšie cítime. Čiže nám to vnútro stále dáva najavo, že halo, vráca, sústred sa na ten dobrý pocit a postupne ti prídu do života, keď to prestaneš robiť, keď sa prestaneš stále dostávať do nejakých nepriasnených pocitov, kvôli tomu, aj, že teraz tak si rozumiem s ľuďmi okolo, ale však vidím, že prebo. aj ja som nebol vtedy spokojný, teraz som spokojnejší a vidím, že aj oni, že sú na tom tak, ako som bol ja a vravím, že sú akoby v tej studni napríklad a teraz ja im môžem pomôcť, ale keď nechcú ísť z tej studne von, tak je to v poriadku a možno príde čas v budúcnosti, pokiaľ budú pripravení na to, že tam pôjdu von a ja si vždy nechám otvorené dvere, že keď niekedy budú chcieť, tak im pomôžem ale nemôžem sa ja teda o to snažiť a ísť im na silu pomáhať a je to v poriadku. A keď ja skutočne vyjdem z tej studni von a postupne spoznávam sám seba a začínam viac a viac cítiť a je mi prednostnejšie to, ako sa ja cítim. To je naozaj najdôležitejšie v živote, aby sme na prvom mieste mali ten vnútorný pocit, alebo o čom ten život je. Hej, všetko, všetko, čo v živote chceme, chceme preto, aby sme sa cítili dobre. Neexistuje žiadny iný dôvod, prečo by sme niečo v živote chceli, keď sa nám to páči, hej, môže to byť nejaký produkt, auto, mobil nový, alebo nový vzťah, čokoľvek, hej, človek, že by sme chceli s niekým dosť. Alebo aj tí priatelia, hej, že ľudia, s ktorými by sme si rozumeli. My to vlastne chceme preto, lebo si myslíme, že tieto veci alebo ľudia v nás vytvoria lepší pocit. Takže ak my si uvedomíme, že nám vždy ide v živote iba o pocit a dáme si ho na prvé miesto, tak začneme sa orientovať v živote tým pocitom, že my vlastne chceme sa cítiť čo najlepšie a cez tieto meditácia, cez tento kurz to pochopíme, akým spôsobom sa vlastne dokážeme naučiť sa cítiť čo najlepšie, tak potom postupne my máme ten východ z tej studne, alebo to obdobie toho prechodu, alebo toho vnútorného obratu, dochádza vždy k takému istému chaosu, ktorý trvá nejakú dobu. Je toto to obdobie toho otočenia sa, kedy sa práve dejú tie veci, že od nás odchádzajú ľudia, že sa rozpadajú vzťahy, že môžeme prísť o prácu, môže sa nám prestať aj dariť v nejakých formách, v čom sme boli naučení fungovať a myseľ si väčšinou začne myslieť, že robíme niečo nedobré. A to je preto, lebo to je ten starý zvykaj, že ako ja teraz, keď meditujem, tak začínam sa počúvať, venujem sa sebe a teraz všetko v živote sa mi rozpada. Tak to je to isté ako práve ten regelung pri uzdravovaní sa, že keď človek pochopí, že aj to telo, vnútorne tá fyziológia, keď sa mení a to telo sa uzdravuje, tak práve často prichádza k zhoršeniu zdravotného stavu. A v tom živote je to úplne to isté. Môže sa naozaj všetko rozbiť. A je to tak preto, lebo často máme náš život vybudovaný na falošných základoch, na tom, čo sme vlastne ani v živote nechceli keď sme sa stále riadili len ostatnými, tak sme vo vzťahu, v ktorom nechceme byť, sme v práci, v ktorej skutočne nechceme byť, máme okolo seba ľudí, s ktorými skutočne nechceme byť a jednoducho všetko toto musí z našeho života odísť. Takže preto, keď sa tie staré programy a vzorce chcú držať toho starého, tak jednoducho musíme prekonať ten strach z toho zneznáma, ten strach z toho, že nevieme, čo nás čaká, nevieme, čo bude a musíme sa naučiť dôverovať sebe. Sebe, našej vlastnej vízii, našej vlastnej predstave toho, aký život chceme mať a cítiť sa tak. A treba mať z toho radosť, tak ako to pochopila Andrejka, keď sa uzdravila z toho zápalu očí po tých 15 rokoch, tak toto isté musíme aplikovať aj do toho života, že my pochopíme, že OK, keď ja začínam počúvať seba, keď meditujem, keď už tomu rozumiem, keď mením svoju osobnosť, tak tieto procesy nápravné a zmeny, ku ktorým dochádza, sú vlastne cestou k tomu, po čom túžim, k takému životu, aký chcem. A teraz mám len prechodové obdobie toho chaosu, kedy sa to usporadúva a mení v tom mojom živote. A postupne spoznám nových ľudí, prídu mi do života noví ľudia, nová práca, nové príležitosti a všetko možné. Čo chceme, čo zodpoveda vlastne tej zmene, tej našej osobnosti. To, čo v sebe zmeníme. Ja ako sa posunieme. Takže ja to viem zo skúsenosti, ja som tiež niekoľkokrát menil svoje okolie a ľudí, nielen raz. Lebo niekedy, povedzme, my sa začíname posúvať, teraz máme okolo sebe skupinku ľudí a zistíme, že už si s nimi nerozumieme, tak ich necháme tak a teraz nám prídu noví ľudia. Teraz oni zase súladia na tej frekvencii s nami, aké sme teraz na tej rádiostanici. A ja napríklad som mal vždy záujem sa stále a stále a stále zvelaďovať. Takže som išiel zase ďalej. A títo noví ľudia, povedzme, zase nestihali alebo nemali záujem sa posúvať tak ako ja, alebo povedzme na to nemajú toľko času, alebo chcú ostať na tej svojej úrovni zase kde sú tak zase v podstate som sa s nimi prestal stretávať, prestal rozprávať a zase mi prišli noví ľudia. Takže ono sa to v živote aj opakuje častejšie. A je to úplne prirodzené. Ono nás to učí to, aby my sme stále počúvali ten vnútorný pocit a nezotrvávali v tom starom, ako to malé dieťa. Keď sa pozrieme na malé deti, tak tá radosť, tá iskra života, to, že chce objavovať, to, že sa teší na každý nový deň a stále chce niečo nové robiť, tak toto v nás dospelých často vlastne zmizne a my zotrvávame furt s tými istými ľuďmi celý život. Hej? A v tom istom. A o tom to nie je. Ono je to naozaj o tom, že kľudne môžeme zmeniť ľudí okolo seba aj 50 krát, keď sa stále posúvame a jednoducho nebyť ochotný sa prispôsobovať tomu prostrediu na aby nás brzdilo. Hej? Že nechá ten prúd života nechce z nás stále ide ako rieka. Aj rieka sa nedá zastaviť, rieku nezastavíte, rieka pôjde vždy a keď tam je dáte nejakú prekážku, tak do nej bude búchať a obíde si a nájde si zase cestičku. Ale furt pôjde. Ten prúd života v nás, to kým skutočne sme, to vedomie prúdi presne takto ako tá rieka, ako vodopád, aj nádherný prúd energie. A my vždy, keď tomu začneme klásť nejaké prekážky, začneme sa uväzňovať akoby do nejakých tých vzorcov a do tej minulosti, tak ten náraz ej, toho prúdu života alebo tie prekažky, ktoré tam dávame, cítime ako tie nepriaznivé emócie a tie nám vždy dávajú najavo to, že nepočúvaš sa, zase nejdeš v súlade s tým prúdom toho života.